Rozumiem, mene Ninja si teda z môjho nového videa na hru GTA San Andreas Multiplayer na server Welcome to Los Santos. Faktom je, že zatiaľ čo som nerobil video zo sampka, tak pridali sem rôzne veci. Ako vec, ktorú som neveril, že ju niekedy pridajú, a to sú heisty. Ako niekedy natočím video o tom, ako robím heist, ale bohužiaľ teraz, jak si nemám nikoho, kto by išiel so mnou heist. Lebo heist môžu robiť minimálne dva ľudia. ...ani pôvodní verzi, tedy i tu, ktorá schvaluje stanovený limit pro vodáky. OK, rádio len vypnuté a môžeme ísť ďalej. Idem do svojho domu za predpokladu, že nejaký ešte mám. Dobre, tak nemám. Inak, pokiaľ mám ešte garáž, čo bude fakt trápne, pokiaľ nie a... ...jak si už nebudem mať auto, aj keď niečo zastane s autom, keď už mi skončí garáž. Kamo? Ako fakt, kurva, čo máš za problém? Ako hej, mohol by som na to kašľať, ale to by som aj zabudol, že do nového updateu pridali aj to, že keď vás niekto napadne a zavoláte políciu, tak vám dajú 50 XP, ale niekedy tento server fakt ako nepochopím. Niekto ma napadol, alebo doslova bol pri mne a boxoval do mňa a zabíjal ma. A že blízko vás nie sú žiadni kriminálnici, ja si hovorím, že vážne. Že ste si tým na 100% istý. Ako už som jedno LG mal, to som predal za asi iba 10 tisíc, čo ma celkom sralo. Lebo... Ako kúpil som to tiež za málo a bolo to moje... To auto bolo moje zlatíčko. Inak je super to, že keby som si túto karu rozbil, že... si ju môžem zase zavolať. Alebo mi to proste dá, že náhradné vozidlo a bude toto isté vozidlo, ktoré proste mám. Schválne idem pozrieť, či nie sú nejaké novinky počas toho, ako hrám teraz. Uuu, akurát sú. Čiže na helipádu si môžete u mechanika na helikoptéru zakúpiť výbavu pre spustenie... ...polanie. Pasažieri v helikoptére potom môžu sa spustiť polanie. Z helikoptéry nový zoskok. Na púštnom letisku z lietadla vylepšenie. Pečatom eventu Warzone sa budú za lietadlom objavovať mraky. Za ukradnutie auta získate... Áno! Sú tu misie, čo sa týka Dwayna. Teraz neviem, či Dwayne vám pomáhal opravovať auta namiesto Pay and Spray, ale už to zmenili, že proste zavoláte mu, ukradni to a to auto, dostaneš za to peniaze, tada. Pripojiť sa k tabuli na heisty pôjde aj z väčšej vzdialenosti, to je super. Pri podvádzanie aj prevádzanie nejakej animácie v misii nepôjde otvoriť telefón ani interakčné menu. No a potom opravili nejaké bugy. Ty kokot. O! Ty vo... Sme celí. Čiže autíčko si nechám opraviť. Za predpokladu, že sa neobjaví nejaký idiot, ktorý si bude myslieť, že je vtipný, keď akurát... To je presne, o čom hovorím. Ktorý si povie, že bude strašne vtipný, keď bude po mne striel... No, že mi rozstrieľa karu predtým, ako dojdem do Pen Spray. Čiže Dwayne. Faktom je, že misie u Dwayna som ešte neskúšal, čiže to bude pre mňa novinka. No, v respektíve požiadať o prácu. Čiže mám nejakú správu. Auto sa nachádza v
Vlas pasiadas. Čakal som, že mi dá nejakú vhodnú navigáciu, lebo áno, Sampko hrám už neviem ako dlho, ja sa proste nevyznám v tých regiónoch, typu, že toto je konkrétne, toto miesto je San Andreas, toto je Vinewood, toto je proste také a také miesto, proste v tom sa nevyznám. Ďalej, sem pridali proste kuriéra, ku ktorému keď prídete, no respektíve vám napíše, že na tom a tom mieste sa nachádza kuriér, zabite ho pre získanie odmeny a získate nejaké tie peniaze. Potom, čo som možno už hovoril, pridali... ako sa to volá? Jaj. Psychiatra. Na to, aby vám kleslo... No, aby vám klesol váš psychický stav, ale v konečnom dôsledku podľa mňa sa to neoplatí. Za 96 tisíc, aby vám klesol stav, ako ja som čakal, že mi to klesne úplne na nulu ten psychický stav, ale som sa odrbal a ten psychický stav mi klesol minimálne, čiže zbytočne vydrbaných 96 tisíc dolárov. Potom môžete rozbíjať bankomaty. Čiže dáme si GPS, bankomat a ideme rozstrieľať nejaký bankomat. Aké vhodnejšie miesto ako tam, kde je aspoň neviem koľko policajtov. A ja padám, dúfam, že mi to vyjde zdrhnúť pred policajtmi. Aj keď skorej nie ako áno, ale... Pokúsim sa o to. A tým pokúsim sa o to v preklade znamená, že mi to pravdepodobne nevyjde. A do piče. Nie, tam sú proste zasratí policajti. Presne na mieste, kam chcem ísť na pen spray. Čo je teraz celkom dosť blbé. Ty vole, tí policajti sú teraz nejaký akční. Ako viem, že by bolo až moc jednoduché typu ako je to v singleplayeri, že keď sa im stratíte, tak proste vám klesne wanted level, ale bohužiaľ to také jednoduché nie je. Ako hej, mohol by som zavolať Lestrovi, ale teraz sa kašľať na to. Tak. No, nie, nie. Ty vole, ja som v ryti, ja vôbec nevidím. A! Ja to skoro minul, ten pain spray. To je zmrt! Ale no tak... Jasné. Jasné. Že ty zasratý modrí buzeranti musia byť všade. Inak našťastie, keď som VIP, tak vo väzení nestravím až tak dlho, ako keby som nemal VIP, čiže iba 10 sekúnd. A ešte by som zabudol spomenúť to, že po novom, keď ste v nejakom vozidle a zatknú vás vo vozidle, tak pôjdete proste pri túto budku a zaplatíte
niekoľko dolárov, aby ste mohli si ísť pre svoje zabavené vozidlo. Ďalšia vec, ktorá tu už možno bola, ale som si ju nevšimol, a to je u polície, inak čo sa týka polície, pridali aj nové vozidlo, ktoré už mám dostupné, lebo mám na to dostatočný level, lenže to vozidlo tu akurát nie je. Proste policajný Washington, pokiaľ sa nemýlim. Inak výhoda ešte VIP, ako opísali, je, že keď vás zatknú, tak vám zbrane ostanú, ale bohužiaľ, keď vás zabijú, tak vám zbrane neostanú. Ako myslel som, že to tak je, ale bohužiaľ nie je. Vec, ktorú som si nevšimol, a možno tu bola aj predtým, je policajné vyšetrovanie. Proste vyzdvihnúť dôkazy na určitom mieste. Ďakujem, kokotko! ČO?! Ono to napíše. Ono to napíše. Ja, a vážne mi to dalo, že ohlasili ste napadnutie a dalo mi to 50 XP. Inak ja tomu nechápem. Raz vás zabijú a dávam to proste, že... Blízko vás nie sú žiadni kriminálnici. Inokedy vám to dá typu... Že ich to nahlási, keď sú pri vás a zabíjajú vás. Proste, ja tomu asi nechápem. Čiže pokus číslo 2 po... Díky. Počkaj, to sú tie zbrane, ktoré zo mňa vypadli, alebo niekto stihol minúť muníciu, alebo niečo. Inak ja som zistil, že mám také šťastie na aukciu. No vlastne ani tak nie, ale skorej... ostatný typu... jeden gram marihuany a nejaký random typek. Milión. Ja 1 gram marihuany a niekedy aj keď dám cenu, tak to nikto nekúpi a inokedy dám cenu 100 a že 101 a takže je 10 gramov marihuany za 100 dolárov. Ako marihuany mám teraz pri sebe veľa, okej? Jasné, že v hre. Aby nedošlo... skoro som prešiel po tých pichliačoch. Aby ste si nemysleli, že hovorím o reálnom živote. Tak, a miesto hľadania. Veľká som sa poplietol, keď som bol na mieste hľadania, keď mi ukázalo, že červená. Ako tie červené trojuholničky, štvorčeky a ja furt stále, že tam mám hľadať tie dôkazy. Nie, to mi iba ukázalo proste... normálnych hľadaných zločincov, okej? No a mám... neselých 10 minút na hľadanie dôkazov. Čiže teraz hľadám dôkazy vo forme zbraní. Jeden dôkaz. Ako tých dôkaz... tie dôkazy sú našťastie 3. Nie. Výborne. Ako možno sa mi to bude zo strechy lepšie hľadať. Dúfam. Za predpokladu, že sa z nej nezdrbem. Alebo že sa proste tento typek chytí rímsy a nezdrbe sa. Ty. A možno vy ste ten dôkaz videli aspoň 500 krát zatiaľ čo... Dobre, tu je druhý. Zatiaľ čo ja som slepý ako patron a ja nevidím ani hovno. Ja ten dôkaz nájdem, musíte mi veriť.
Neverím, našiel som všetky. A keď proste pozbierate všetky, tak sa musíte ešte aj v časovom limite vrátiť na policajnú stanicu. Lenže keby som vedel, kde som nechal zaparkovanú motorku, že? Díky za XP, peniaze, zbranie, podobné sračky. A ideme ďalej. Ako motorka by sa mi vážne hodila z dôvodu, lebo... Jak si potrebujem nejaký odvoz a ísť pešo, keď mám celkom minimálnu kondičku, je podľa mňa blbosť. Tak o... ČO?! To si robíte zo mňa srandu! Ja sa chcem vrátiť do vozidla, ja iba... Na... Otvorím dvere na tomto a hneď... Že... Práca že práca skončila, nevrátili ste sa do vozidla, no tak to je fakt skvelé. Čiže... Inak keby ste chceli vedieť, čo by som za to dostal, tak, max, tak by som dostal za to 6000 dolárov. Až. Potom neviem, čo som to ukazoval, že na pumpe si môžete kúpiť Molotov koktejl. Respektíve vyrobiť. Áno, toľko peňazí kvôli jednej ohnivej fľaške. Potom je tu práca, ktorú som vám ešte neukázal, ktorá je cez vozidlo Cargobob. A to je vojenský pilot. Počkaj, prečo mi už neukazuje... Že to lietadlo niekto zhabal? Prosím, nech to nie je niekde úplne inde, prosím. Mal by som pár otázok, ktoré sa týkajú toho, že neviem, či so mnou vydrbáva tento server, alebo moje mysliace postrehy. Vážne? Kámo, poď vyššie. Ukážem ti, aké je to lietať. Tak. Zmrt, zasratý. No, letadlo a helikoptéra bola taká v šoku, že ostala proste vo vzduchu vysieť. A niečo sa ďal spadlo, asi nejaký človek. Dobre. OK. Cargobob pokus číslo 3. To je zase kde. Ja už som sa tak moc zlakol, že mi to nejaký čurák proste udrbal tú helikoptéru. Ja som to dokázal. Thank you.
Počkaj, nemám zásilky so sebou. Ježiši Kriste. Ja si hovorím, že konečne už mám helikoptéru. A potom zrazu, choďte si pre zásilku sem a sem, a si tak hovorím, že... prečo je to takisto, ako keď si zvolíte prácu pilota, kde musíte ísť? Ako to je v pohode, to máte ísť iba na runway a tam zobrať plagáty a rozhodiť ich 6. Tuto, s týmto karbobobom, proste musíte ísť neviem až do kedy riti, aby ste nabrali náklad. Za predpokladu, že tú helikoptéru nerozstračkujete na kusy, ako v mojom prípade, čo bude dosť pravdepodobné za pár chvíľ. Ty vole, to až kam sa drbem. Akorát by som bol, keby ten trojuholník bol ku mne bližšie. O, pomaličky. Pomaličky, opatrne. Opatrne, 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 opatrne. Ešte na hovno zaparkujem. O, ja som to dokázal. Počkaj, 3 zásielky som iba dostal. Tak to je skvelé. A z hodou okolností dnešná úloha je... Dajte 5 zásielok. Respektíve získajte 5 skúseností ako vojenský pilot. A za toto, čo spravím, získam maximálne tak 3 skúsenosti. A dúfam, že za to aspoň dobre platia, lebo mám pocit, že dnešnú úlohu za 25 000 absolútne serem. Lebo na to, jak si nemám náladu. A inak ešte pridali v Las Venturas, čo je v jednej misii v San Andreasku singleplayeri, kde sa dostanete do Liberty City, tak v Las Venturas je tam ten jeden podnik, ten steakhouse, alebo čo je to. Dobre, už som na tom mieste. Už som na mieste. Prosím, nech nemusím byť presný, nech nemusím byť presný. A však som mal kliknúť a malo to vypadnúť, tak čo mi je problém do piče? Ja to niekam nabúram. Som príliš nízko. Výborne. Airdrop som dal a dostal som za ňo... 9600 dolárov a 250 XP. OK, dám ešte tieto zásielky a možno mimo natáčania... pôjdem po ďalšie. Získam 25 000 za dnešnú úlohu. A budem celý spokojný. Vidím, že sa mi znížil psychický stav, to je dobré, aspoň budem mať vlastnejšie zbrane. Tak čo som pozeral pred chvíľou lomeno S, kde máte štatistiky, že môj psychický stav je normálny. Ako som hovoril, čo ma dosť prekvapuje. Nechcem byť zlý, ale tá helikoptéra ide rýchlosťou, ako keby každú chvíľu mal dojsť benzín. Počkaj, prečo mi neukazuje na tejto helikoptére, že koľko má ešte, no ani tak nie benzínu, ale paliva? Že by mala táto helikoptéra neobmedzenie? Alebo že by to bolo rozdielne typu, že... som si dal v nadstaveniach, že... mi nebude ukazovať palivo iných vozidiel ako auta. Vyššie, vyššie.
Čak ja chcem ísť vyššie. A kámo, a ja chcem ísť vy... Prečo to vozidlo nestúpa? Ty vole, ja explodujem, ja pôjdem do piče. Proste to vozidlo nejde hore. Jaj, lebo ja som furt držal kvečko, čo sa sám sebe divím, že ako je možné, že som išiel stále dopredu. Moja chyba. Proste ja som iba idiot. Lebo jak si zabúdam, čo by som si mohol prastať, keďže nemám dvojité Včko. Že na Kvčku idem s postavou mimo vozidla dopredu a na dvojke, ktorú mám na numerickej klávesnici, tak idem proste tým dopredu, čo by som si mohol celkom prastaviť, aj keď faktom je, že do boku sa pozerám Ečkom a Rkom. Áno, proste moje zaujímavé nastavenie. Čiže doručím poslednú zásielku, vyskočím z helikoptéry, budem dúfať, že mám padák so sebou, aj keď to by som mal mať. Ešte odtedy, čo som išiel lietadlom z Los Santos do Las Venturas. A tam to ukončím. Môžem to kľudne aj odomknúť, za nech si to zoberie hociaký typek. A počkať, skúsim to dať do aukcie, že možno bude mať nejaké šťastie a niekto to odo mňa kúpi za celkom slušný peniaz. Výborne. Bezpečné pristanie, čo u mňa nefunguje. Opatrne, opatrne, vypíname motory. Vrtula sa prestáva pomaly točiť. Teda. Čiže aukcia, ktorá prebieha, čo neviem, lebo nemám zapnutý chat. Inak zistil som, že aukciu môžete dávať raz za 15 minút. Že nemôžete furt dávať, že iba vy aukciu, vy jediný môžete dávať aukciu pre na to za dolár, tak schválne. Proste ja vystúpim z helikoptéry a zahájim aukciu o Carbobob. Čo mám pocit, že asi niekto nie... Počkaj, 101, niekto prihodil 101, dá niekto viac ako 101 dolárov. 1000 dolárov, počul som 5000 dolárov, dá niekto viac ako 5000 dolárov. 5000 dolárov po prvé, 5000 dolárov po druhé, 5000 dolárov po tretie. Predáno Uxurovi za 5000 dolárov. Áno, to bolo cringy. Áno, fakt je to predané za 5000 dolárov. Čiže OK, tu už by som sa pre dnešnú epizódu GTA San Andreas s vami rozlúčil a... Ninja Super sa ťa som hľúči a serus.